jak jsem vám chytal, ale vy jste si moc nezachytal. Tak já jsem se cítil velmi dobře. Bylo to po dlhšej době konečně pre mňa ligový zápas. Nezachytal, no super, nemal nejaké vyložené šance, mal tam len pár centrovaných lob, ktoré som musel pozbierať a nejaká tá rozohrávka, ale ja ako vravím, myslím si, že z mojej strany to bolo fajn, na to, že to bolo po dlhej dobe, nebol to až tak náročný zápas pre mňa, takže ja to hodnotím pozitívne. Už som úplne fit, to zranenie nebolo také vážne, ako sme si na začiatku mysleli, bolo to nejaké 2-3 týždne, potom som začal trénovať, zabrzdil ma do toho ešte aj COVID, takže tá pauza sa troška preťahla, ale už som 100% fit. K zápasu zase opäť budem sa baviť asi o nejakých šancích. Tak áno, sami ste to mohli vidieť, my sme si dneska vypracovali podľa mňa 4-5 tutových príležitostí, z ktorých sme mohli skorovať a ako som vravel, super si nevypracoval vyloženú šancu, prakticky žiadnu, takže zase to je len o tom istom a musíme na tom pracovať. Tá hra je fajn, ten zápas dneska z našej strany podľa mňa bol dobrý. Dalo sa na to aj pozerať, boli tam situácie, ktoré cvičíme, ktoré trénujeme, ktoré chceme hrať a vychádzalo nám to, len bohužiaľ tá koncovka nás trápi. Jak jste vůbec teda přijal to rozhodnutí zase vrátit se do branky, jestli tam nějaká důvěra cítíte, nebo jaký to bylo? Tak já jsem spokojný, přišel za mnou trenér už v průběhu týdne, poslal mě za Bčko, to byl taký první impuls toho, že asi dačo plánuju. Já jsem za to Bčko išel rád, lebo nemal jsem prakticky od minulé sezóny žádný zápas ani v príprave, takže já jsem to zobral tak, že se idem rozchytať a včera mi bylo oznámené, že do té brány nastupím, takže já už jsem se prakticky celý týden připravoval, že by to mohlo prísť a těšil jsem se na to a užil jsem si to dneska, takže já jako jsem spokojný, len bohužel, jako vravím, mrzí nás ty nevyložené šance a tým strácame aj body, takže dneska ty 3 body sme mali získať a potrebujeme ich do tabulky. Trenér mluvil o tom, že je znát tá nálada v týmu tabulka. Podľa tabulky je to téma v kabine, že sa to tam dotahuje ze spodku, že de facto od 6. místa do rušení na hovo záchranu? Tak myslím si, že skôr ani nie, my sa nepozeráme dole. Pozeráme sa skôr hore, lebo keď si pozeráme tú tabulku, tak je to tam strašne vyrovnané na to 6. miesto. Takže my sa skôr pozeráme smerom tam a tá šanca tam je, my si na to veríme a veríme v naše sily, máme na to dobré mužstvo, není tam veľký skok, takže náš cieľ je tá prvá šeska a myslím si, že na to máme. Když sme zbavili o tom, že súper si nic nevypracoval, stopeři výborní? Tak áno, dneska celkovo celé mužstvo do defenzívy bolo 100% od stoperov, či krajní záložníci pomáhali aj obrancom, takže dneska celé mužstvo smerom dozadu bolo výborné. Jeden dlouhý nákup jste tam měl, jestli si vybavujete, byla z toho málo šance, byl to třeba pokyn, zkoušet to takhle rychle rovnou za beky, nebo to vyplynulo situace? Tak viděl jsem tam, že tam může být nábeh za obranu a ten první polčas to bylo troška s vetrom, takže jsem to vyzkoušel a skoro to vyšlo.